Takže scouting mi dal veľa plných, z krásnych spomienok, kamarátov, šatku. Dal mi krásne spomienky, to som už hovoril. Tebe čo, Cibo? Stečanikovi. Akože je to sranda, dobrí, fajnoví ľudia. No, môžem začať menovať, ale... Poď od Ačka. Tak. A čo ja, všetko. No tak nedal dosť veľa skúseností, zážitkov a strašne sa vždy teším na tábory, lebo tam je to vždy najlepšie. Veľa skúseností, priateľov, veľa známych. Nových kamarátov. Zážitky. Vedomosti nejaké. A tebe, Marlenka? Mne dal veľa. Napríklad, tak samozrejme, že mi dal tiež kamarátov a zážitky a tak, ale dal mi aj vďaka tejto družine taký... Som vlastne zistila, čo všetko dokážem, čo som si o sebe nemyslela a tak. Rada. A tebe, Trieska? Mne dal skautské meno ako základ, prvý rok a mnoho pekne prešlých rokov. Tak veľmi veľa, čo zmenilo mi to život akože totálne od základu. Ulepšila som sa dosť. A tak veľa, no ono sa to nedá povedať, pokiaľ to nezažiješ, takže to je tak, že... Tak keby som neišiel do scoutingu, tak by som teraz bol asi pohľadne inde. By mi to asi išlo by to k horšiemu, že by som možno bol zvolal akú zlú partiu a teraz som slajnul partiu, napríklad s tým. Spoznal som kopu super ľudí. Super veci som sa naučil. A tak no. Keks? Čo ja vím? Všeličo? Však som tu. Určite nové skúsenosti, zážitky, kamarátov a priateľov, u ktorých viem, že vždycky nájdem podporu. A keď sa tak spätne nad tým zamýšľam, naozaj scouting vytvára takú záhadnú vec. V podstate za pomocou hry dokáže formovať deti a mladého človeka, najlepšie keď sa začne od detstva a vytvorí z toho fakt niečo úžasné. Scouting mi dal strašne veľa sebadôvery, ukázal mi, že vlastne akí super ľudia môžu byť tu okolo mňa a že vlastne mám na určité veci, na ktoré by som si nikdy predtým ani len netrúfla. A určite mi dal do života veľa. Priateľstvo, do ktorého sa môžeš vložiť fakt celý a môžeš ľuďom okolo seba úplne dôverovať a môžeš sa nich spoľahnúť v každej chvíli. V podstate také životné smerovanie, dá sa povedať. Špeciálne som veľmi vďačný možno za tie časy v družine. To sú asi pre mňa najsilnejšie momenty. A druhé možno to, že som teda, keď som mal družinu s deckami, ale to už je také, to už môže stať skôr taká sebarealizácia, že človeka to bavilo s deckami byť, ale pre seba samého je to družina, určite, jednoznačne. Pre mňa? Asi celú mladosť, by som povedal. V podstate skautujem od 13 rokov, čo síce není najmenej, ale všetko dobrodružné, čo si pamätám, je skauting.